Vítězná. Pozor! Všetko máme zapojené. Potrebujeme len tlačiť vodu vpredu. Časťou terčou odrazí a svetelko nám nesvietí. Okresnej hasičskej súťaže a začne nám ho kto iný ako domáce družstvo Dorastenky Hrabovec. A už sú odštartované Dorastenky, domáce družstvo, ktoré v prvom kole dosiahlo čas 24,68. Je to zatiaľ najlepší čas tejto kategórie Dorasteniek. V tom druhom kole, ako sledujete, to nevyzerá veľmi dobre. Útočné cečka máme neskutočne našpánované, ale nepomohlo to. Veľká škoda, odpojená cečka z rozdeľovača znamená, že to bude neplatný pokus pre domáce družstvo. Pre ženičky z